Pozdravujem fanúšikov funkčných potravín a konkrétne zelených potravín a mixov. A moje meno je Dušan Plichta a som autorom produktov a značky Powerlogy. A dnes by som vám chcel predstaviť vynikajúcu novinku a to sú naše upgraded organic greens, a teda zmes 7 superpotravín zelených v biokvalite, doplnených o prebiotickú vlákninu z inulínu, ale aj z jablka, a teda o jablčnú vlákninu. V jednej porcii tak nájdete až 48% hodnotnej prebiotickej vlákniny, žiaden cukor, a nájdete tam aj lokálne európske superpotraviny, ktoré sú napríklad brokolica, kel, žihľava, a to vo forme liofilizovaných práškov, ľahko stráviteľných, a vlastne nemusíte tak investovať množstvo času do varenia a spracovania zeleniny, ak toho času nemáte. Vyskúšajte si napríklad tieto greensy veľmi jednoducho s sódou, alebo aj s čistou vodou. Krásne zalejete, celé sa vám to rozpustí. Zelený nápoj ako oči, môžete to primiešavať aj do smoothies, mixovať s banánom, s čímkoľvek vám príde chuť, ale má to takú práve vynikajúcu a úžasnú chuť, že necítite až tak tie zelené potraviny, ako cítite takú jemnú pomarančovú arómu, ktorú to obsahuje, ale môžete si to aj takto ešte doladiť pre ukážku toho, že vlastne ten pomaranč s tými greensami krásne ladí a myslím si, že tá chuť vás aj prekvapí.